Sviatok práce 1. mája patril kedysi začia socializmu k najvýznamnejším sviatkom bývalého Československa. Do ulic vyšli povinne, nepovinne manifestovať naozaj všetci, aj školáci. Tradíciu oslav 1. mája má aj mesto Rožňava. Prvýkrát sa proletariát a všetci občania Rožňavy zišli na manifestáciách 1. mája v roku 1897 napriek úradnému zákazu. Posledný prvomájový manifestačný sprievod sa na námestí Baníkov v Rožňave zhromaždil 1. mája 1989. V minulosti začínali oslavy spravidla o 9:00, kedy si všetci vypočuli hymny Československej socialistickej republiky a Sovietskeho zväzu, slávnostné prejavy, známu Internacionálu, udelenie titulu hrdina socialistickej práce a mnohé iné. Potom sa sprievod presunul k ďalšej tribúne pri fontáne. Manifestujúci skandovali, usmievali sa a výdatne mávali. Pre tribúnov s okresnými funkcionármi strany bolo počuť komunistické heslá. Vari najznámejšie znelo: proletári všetkých krajín, spojte sa! V Rožňave sme si pripomenuli 1. mája oslavy Sviatku práce, na našom území spájaný prevažne s komunistickým režimom. Akciu moderoval Roberto Bezda. Takže nech sa páči, folklórny súbor Dubina. Akcia sa začala o 10:00. Podujatie otvoril folklórny súbor Dubina, takisto sa uskutočnilo stávanie mája. O 11:00 pokračovalo vystúpenie folklórneho súboru Dubina, po ňom nasledovalo gitarové kvarteto základnej umeleckej školy. Predviedol svoj program folklórny súbor Haviar, hodinu po ňom aj folklórny súbor Bulzavirák a nasledovala ľudová hudba Maroša Rusa. Tretie vystúpila mladá rocková skupina Renaissance, ktorá zaspievala slovenské aj anglické hity a takisto piesne z vlastnej tvorby. Sa pódium nieslo v znamení Olympiku. Počas akcie prebiehali aj sprievodné podujatia. Mestský hasičský zbor predviedol svoju techniku, prebehla aj prezentácia ozbrojených síl Slovenskej republiky, malovanie na chodník a na tvár, boli vystavené historicko-pretekárske autá. Keď sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať páči sa mi to a pokiaľ stojíte o ďalšie videá, tak nezabudnite dať odber.